Video, no mi roztáčil teraz. Dal som restart. Ja neviem. Tak to kliknem, ak to Nie. Ja nedal som restart. Nevadí. Tak musel to zapnúť, Momír. Toto je 1 sekundu, to som si mohol zmeniť. Toto, čo práve bolo. To je 11 sekúnd. On tam naťukaj. Keď naťukaj heslo. Tak, koniec, môžeme začať. Už sme, teraz zapnem TeamSpeak, hej. Takto. Tu je. Tak, už sme tu. Tak vypínam video.